Bolo to cieľene robené tak, aby vznikol ostrov pozitívnej deviácie. Dobre, a teraz ja vám dám takú zábavnú úlohu. Dobre? Ukážem nejaké zvieratko a vašou úlohou bude zložiť slovo. Čo vás napadne, keď sa povie slovo cudzinec žijúci na Slovensku? Tak vidíte, že mnohým nenapadlo vôbec nič mimochodom. Chceme sa snažiť do budúcnosti búrať predsudky, búrať stereotypy, ktoré nás v slovenskej spoločnosti ešte stále pretrvávajú. Páčilo sa mi, že práve bola vlastne práve v tomto prípade podporená nejaká tá tvorivosť, inovatívnosť, iný prístup. To je super kiš. Morský finančný mechanizmus je také meno pre finančnú pomoc, ktorú poskytujú krajiny združené v európskom prostredí voľného obchodu. A je to unikátna príležitosť pre mimovládne organizácie poprvýkrát na Slovensku z verejných zdrojov venovať sa témam, ako je rovnosť príležitostí, súdnictvo a právny štát, multikultúra a podobné priority, ktoré teda, ako vieme všetci, ešte nie sú na dostatočnej úrovni na Slovensku. Základné cieľové skupiny boli veľmi, veľmi rozličné. Pohybovali sa od žiakov stredných a základných škôl cez osoby, ktoré sú rôznym spôsobom diskriminované v našej spoločnosti, až po zamestnancov verejnej a štátnej správy a sudcov. No a z toho vyplývala aj rôznorodosť aktivít, ktoré boli podporené od multižánrových festivalov až po vzdelávacie semináre pre sudcov, rôzne advokačné aktivity, výskum naozaj na vysokej úrovni odbornej. No a určite som veľmi, veľmi rada, že sme mali možnosť sa zúčastniť týchto všetkých aktivít formou podpory a myslím si, že výsledky sú naozaj dobré. My v podstate na Slovensku máme nejakú legislatívu, máme nejak rozdelené kompetencie v oblasti ochrany detí. Ale na to, aby sa každému dieťaťu v tejto krajine ešte diala spravodlivosť a bezpečie, ešte treba celý rad malých lokálnych vecí. Nestačí mať peniaze na pracovníka, ktorý robí ochranu dieťaťa, ale treba mať peniaze na služby, ktoré pomôžu tomu pracovníkovi, aby vedel ponúknuť rodičovi. Tak máte, poviem príklad, alkohol v rodine a treba, aby ste zodpovedne pristúpili k tej téme alkoholu, takže môžem vám ponúknuť na území mesta tieto a tieto služby. Vznikla sieť pomoci tehotnej žene Zachraňme kukulíka, sa to volá. Že má to takéto pekné logo. Takže a v podstate sme začali veľmi veľa presadzovať to, aby každá tehotná žena, ktorá teda je z toho ohrozeného prostredia alebo z ohrozených kategórií budúcich rodičov, aby mala informácie o tom, že jej môžu pomôcť ľudia viacerí na území mesta, že niekde môže dostať odbornú pomoc, niekde môže dostať materiálnu pomoc, niekde finančnú pomoc, niekde ubytovanie, že teda sú tu tí ľudia, ktorí jej chcú pomôcť a podarilo sa nám dostať to ako keby do toho tehotenstva, kedy sa dá ešte pomôcť, kedy sa dajú nastaviť pomáhajúce procesy a právne procesy tak, aby to dieťa, ja neviem, rýchlejšie išlo do adopcie, hej, alebo aby tá mamina zostala maminou. Takže my sme sa v našich aktivitách zamerali práve na žiakov zo znevýhodneného prostredia a učiteľov, ktorí s tými žiakmi pracujú. A po úvodných analýzach sme si zmapovali, ako školská reforma v vzdelávacom systéme vplývala na týchto učiteľov a na to prostredie. Sme začali takú praktickejšiu časť, mali sme seminár, ktorý sa uskutočnil v Tatrách a na ktorý boli pozvaní učitelia nultých ročníkov a takisto učitelia z materských škôl, kde cieľom bolo, aby sa ľudia spoznali navzájom, keďže v svojej práci robia zaujímavé veci a často o sebe nevedia. Takže to bola taká hlavná myšlienka. Následne plánujeme teda ďalší seminár, kde dáme dokopy vlastne učiteľov z vyšších ročníkov, aby sa stretli a komunikovali navzájom. Spustili sme stránku školainak.sk, ktorej cieľom je práve výmena informácií medzi učiteľmi z rôznych kútov Slovenska, vytvorenie určitej komunity, kde môžu diskutovať o svojich problémoch v školách,
a takisto vytvorenie komunity na to, aby tam zdieľali materiály, ktoré si buď niekam priniesli, alebo vytvorili sami, alebo preložili z internetu a podobne. Je to o tom, že si vymieňajú veci, ktoré majú pocit, že na deti zaberajú, že zvyšujú napríklad návštevnosť tej školy alebo škôlky, spolupráca s rodičmi a s komunitou. Takže to je veľmi, myslím, že toto má význam. Samozrejme, to je veľmi dôležité práve kvôli tomu, aby to vzdelávanie, ktoré deti dostávajú, aby bolo kvalitné, aby teda boli naozaj vzdelávaní modernými spôsobmi a inovatívne, aby potom mali väčšiu šancu vyskúšať ešte ďalšie kvalitné vzdelávanie na stredných školách a na vysokých školách. Išlo o posilnenie dôvery v súdnictvo, a takisto o zvýšenie kontroly, a to teda občianskej kontroly. Preto sme robili občiansky monitoring súdov z hľadiska uplatňovania zákona o prístupe k informáciám. No a okrem toho sme sa snažili aj iný ľudskoprávny princíp, ako, tak by som povedala, zdôrazniť a predstaviť súdnictve trošku z iného pohľadu, aj teda zo strany mimovládnej organizácie, a to je princíp rovnosti. Takže robili sme vlastne také vzdelávanie sudcov a sudkyň aj iných ľudí, teda budúcich sudcov a sudkyň, v oblasti antidiskriminácie a v oblasti ľudských práv žien. Čo sa týka projektu Multikultúrár, uskutočnil sa spolu na 9 školách v rôznych regiónoch Slovenska a jeho cieľom bolo zvýšiť porozumenie a toleranciu voči menšinám žijúcim v danej lokalite, v okolí školy. A myslím, že tie reakcie boli úplne vynikajúce, ako od žiakov, tak aj od učiteľov. Možno práve preto, že to nebol taký klasický projekt, kde v laviciach teoreticky sa učíme o tom, že je treba porozumieť menšinám, ale v podstate tam bolo to stretnutie s tou danou menšinou, s tou komunitou priamo v teréne, priamo v praxi a výsledkom nejakého tohto stretnutia alebo interakcie medzi žiakmi a danou menšinou bol umelecký výstup. Tá myšlienka bola vlastne všade rovnaká, nejakým spôsobom ukázať život tej menšiny a ukázať vlastne nejakú tú potrebu spolunažívania a tolerancie jednej komunity voči druhej. Úplne najlepší je naozaj ten priamy kontakt s danou menšinou, lebo v podstate to, čoho sa možno ľudia boja, je niečo neznáme, čo nepoznajú. Takže ako náhle to neznáme spoznajú a stane sa to súčasťou možno aj ich nejakého videnia alebo života, jednoducho zistia, že to videnie a ten život tých možno iných ľudí v úvodzovkách je úplne rovnaký ako ten ich, možno že v malých odlišnostiach, ktoré sú naozaj skôr obohacujúce ako rozdeľujúce. Takže spoznať, stretnúť, rozprávať sa, komunikovať. Chceme sa snažiť do budúcnosti búrať predsudky, búrať stereotypy, ktoré na slovenskej spoločnosti ešte stále pretrvávajú. Napriek tomu, že tých cudzincov na Slovensku ešte nie je toľko veľa, tak sa stretávame dosť veľa, ako asi každý z nás, s xenofóbnymi názormi, so strachom z neznámeho. A práve tým, že mnoho ľudí reálnu každodennú skúsenosť s cudzincami nemá, tak my sa im snažíme túto skúsenosť priniesť. Či už je to prostredníctvom diskusí, cez workshopy, cez neformálne stretnutia. A na druhej strane to chceme robiť aj tak zábavne, lebo zase festival musí byť aj niečo, kam sa človek príde zabaviť a oslavovať rozmanitosť. Koncerty, robíme rôzne divadelné predstavenia, tanečné vystúpenia. Tak sa to snažíme vyskladávať veľmi pestro. A vždy ma to tak zamrzí, keď počujem, že niekto bez toho, aby zažil reálnu konkrétnu skúsenosť, alebo aj keď ju zažil, tak je to jedna, dve skúsenosti a na základe nej zovšeobecnia celú skupinu. Práve toto je našim cieľom, vlastne tieto predsudky a tieto stereotypy odburávať a snažiť sa poukázať na to, že nie všetko, čo sa nejako javí, tak naozaj musí byť. Úplne podstatné pre výber tých mimovládnych organizácií, ktoré dostali príležitosť robiť podprojekty, bola taká živá snaha využiť jednak svoju profesionalitu a skúsenosti, ale aj nesmierny záujem iným spôsobom uchopiť problémy súvisiace s témou ľudských práv. Tak najviac nás potešilo mňa osobne, keď som videl tú spokojnosť tých učiteľov, že sa mohli stretnúť, sa mohli porozprávať, že videli, že rovnaké problémy, ako majú oni, majú aj nejakí ich teda rovesníci na iných školách. To bolo úplne výborné a že sme mali veľmi, veľmi pozitívny feedback na našu prácu a na ten samotný seminár. Učiteľ sa vyjadroval veľmi pozitívne o tom. No tak nás potešil záujem sudcov a sudkyň o túto tému, ktorá je relatívne nová a je aj veľmi ťažká.
Čo nás prekvapilo, to nebolo príliš príjemné prekvapenie, že zákon o prístupe k informáciám nie je tak dodržiavaný súdmi, ako by mal, a že rozhodnutia nie sú zverejňované v tej miere, ako by mali byť, čiže úplne. Ale predsa len máme taký potešujúci výsledok, a to teraz, pretože ten náš monitoring a jeho správa mali dopad vlastne na súčasný vývin v súdnictve a nová ministerka predstavila už teraz vlastne svoje zámery, a to úplné zverejňovanie rozhodnutí. Takže myslím si, že takéto aktivity, naozaj toto je dôkaz, že majú význam. Páčilo sa mi, že práve bola vlastne práve v tomto prípade podporená nejaká tá tvorivosť, inovatívnosť, iný prístup, väčšie zaťahnutie žiakov do diania, že skôr podpora tých netradičných možno ciest. A to sa nám na tom veľmi páčilo, a preto sa nám aj ten projekt Multikultúra, myslím, aj tak vydaril. Asi najväčšia radosť pre mňa je, že sa podarilo vytvoriť pre Banskú Bystricu také nejaké lokálne štandardy pre eticky zodpovednejšie správanie sa organizácií vo vzťahu k tomu, teda k rodičom, čiže aby boli dostupnejšie tie služby. Čiže vytvorilo sa akési desatoro správania sa, čo si majú organizácie, ktoré pomáhajú rodinám, na svojej strane nejak zariadiť, aby ich našli rodiny, aby vedeli, že na území mesta fungujú viaceré organizácie, ktoré im môžu pomôcť, že aby tie rodiny dostali, keď už k niekomu prídu, dostatočné množstvo informácií takou formou, že tá rodina sa v tej Bystrici môže viac zorientovať. Výsledkom tohto fondu a tejto podpory mimovládnym organizáciám je 35 projektov, ktoré sa realizujú na Slovensku. Mnohé z nich sú v Bratislave, ale zamerané celoslovensky, ale viaceré sú aj v ostatných regiónoch Slovenska. Musím povedať, že všetky tieto projekty uspeli a že dá sa povedať, že mimovládne organizácie dokázali, že naozaj dokážu prispieť špecifickým spôsobom k riešeniu problémov. Mnohé veci sa naštartovali a odhalili sa ďalšie úrovne problémov a určite by si zaslúžili pokračovanie.